ste si fakt mysleli, že ja som na vás zabudol? Áno, veru tak. Už aj ja som sa pridal tým, ktorí išli na vraj posledné koncerty skupiny Elán. To, že to hovoria už 30 rokov, na to zabudnime. Keď zabudneme na to, že Jožoráš bol totál ožratý, spieval falošne a šušľal a nebolo mu absolútne vôbec rozumieť a tak ďalej, dobre, to ešte sa dá prekusnúť, lebo je to skrátka Elán. Aj tak sme väčšinu pesničiek odspievali my vmiesto nich. Ako to tak je, lebo však tie pesničky všetci poznáme. Ale nie na to chcem reagovať. Totál nezvládnuté všetko ostatné. To, že si tam prišiel 3 hodiny alebo koľko pred začatím koncertu, lebo o 5:00 sa otvorilo a o 8:00 relatívne začal hrať Elán a to nikto nevedel, že ešte aj o takom čase budú hrať, lebo tam bola Oldies Party Rádia Vlna ako predskokan a tí tvrdili, že o 7:00 začne hrať Elán. No a medzi 7 a 8 hodinou tú hodinu sa nedialo, ale že absolútne vôbec nič. Ľudia začali pískať, kričať, vyvolávať ten Elán, ale nikto neprišiel, nikto nepovedal nič. Skrátka hlucho. A viete, čo bola tá úplne že najväčšia sranda z toho celého? O 5:00 sa otvorili brány na amfiteáter, že ľudia môžu ísť dnu. Samozrejme tlačenica, niekoľko kilometrové rady, pretože to boli doslova kilometrové rady. Samozrejme ulice neuzatvoreté, čiže tade bežne premávali autička. Niektorí si tam vodili svojich až priamo k bráne, aby nemuseli vystávať celú tú radu. Pri vozičkároch, pri postihnutých, akože čo sú imobilnejší a tak ďalej, to chápem úplne. Ale pri zdravých ľuďoch mi to príde docela crazy. Hlavne keď všetci dostali informačný mail o tom, že parkovať majú všelikde inde, len nie tam, tak oni tam napriek tomu s tými autami museli liesť, zatarasiť kompletne celé ulice a tváriť sa, že však to je úplne normálne. O 8:00 ešte neboli všetci ľudia vnútri, pretože rady také dlhé, že si tam odstála 3 hodiny, kým si sa vôbec dostala donútra. Dojdeš pred bránu, zavrú ti ju pred nosom a povedia, že je plná kapacita. To znamená, že veľmi veľa ľudí ostalo vonku s lístkami kúpenými, pretože to údajne vyzerá tak, že spoločnosť, čo predávala lístky, ich predala viac, ako je kapacita celého amfiteátra. Vnútri bolo natlačených, dá sa povedať, že 20 000 ľudí. Druhé maximálne zlyhanie bolo to, že tam bolo kurva málo stánkov. Ako hneď na lístku si dostal upozornenie, aj mailom ti to prišlo, nenosiť si so sebou žiadne jedlo, žiadne pitie, že všetko bude zabezpečené, že bude zabezpečený dostatok stánkov s občerstvením. Tak kurva hore boli 3 stánky s občerstvením, rady tak dlhé, že ste tam stáli hodiny, jeden stánok so žrádlom, potom po bokoch v hornej časti po každej strane jeden stánok, v strede stánok s fanvecami, akože fan shopping, trička, mikiny, nálepky, výšivky, čapice a pukance pre deti. A dole po bokoch boli tiež 2 stánky. Ľudia sa tlačili, ľudia sa predbiehali, každý každému pičoval, ale hlavná vec, že čakáš na koncert. Ja sám osobne som si tam odstal 2,5 hodiny, kým som sa dostal k 2 pohárom čistej minerálnej vody. Takže celé zle. Ohľadom tejto organizácie a tých stánkov to bolo maximálne že na piču. Takže celé zle. To ešte aj na Dávidovi, čo tam bolo rovnaký počet ľudí, tak to bolo omnoho lepšie urobené a zorganizované. A tá rekonštrukcia, vymenené nejaké dosky a že bude rekonštruované aj záchody, tam som síce nebol, lebo som sa fakt tam bál ísť, keď som videl, aké šóry ľudí tam sú. No a do tojky akože ďakujem, to už vôbec nie. No takže toto je taká vsúka ohľadom toho, ako to vyzeralo na koncerte s Elánom. Pokračujeme ďalej. No a samozrejme, toto som si nesmel nechať ujsť. ZKH versus Mimi Šramová. Akože to, že sa mainstream stále nevie zmieriť s tým, že už dávno není to, čo býval najsledovanejší, najčítanejší a že ich predbiehla alternatíva,
Tak to sme si už všetci všimli. Ale ešte sa zníži k tomu, z čoho obvinuje nás, ako tú druhú stranu, tak to som teda nečakal. Zuzke zjavne chýba verejný nepriateľ číslo 1. Tak si ho našla v podobe Mimi Šramovej, ktorú obvinuje z toho, že je ZKH, totižto Mimi obvinila z toho, že je dezinformátorka a že dáva priestor dezinformátorom. No, ale vzhľadom na to, že Mimi dáva priestor každému, kto prejaví záujem, necháva ho rozprávať, neskače mu do rečí, jak to pani ZKH s radosťou robí a nepresvieča ho, že o pravde sa nediskutuje, tak preto na ňu spustila verejný lynč. ZKH je totižto totálne zosrata z toho, že jednoducho jej klesli čítania, predaje, lajky, zdieľania a tak ďalej. Už nemala totižto verejného nepriateľa, pretože Dani Kollár o nej prestal rozprávať totižto pravdu a ostatní tí ju ignorujú. Takže potrebovala veľmi súrne niečím si dopriať ten pocit, že zase je na výslni, že ona je tá najlepšia novinárka a že zaútočí na svoju kolegyňu. Už troška sa prerátala. No lenže Mimi Šramová sa nedala. Po tom všetkom, čo sa strhlo na sociálnych sieťach, tie nadávky, jak je začali ju nadávať, vyhražať sa jej zbytím, znežitím, čo ja viem čom vším všetkým, tak sa Mimi skrátka rozhodla, že podá trestné oznámenie. Podľa môjho názoru urobila správnu vec, pretože treba ísť rovnakým metrom. Keď sa toto totižto dialo pani Kovačič-Hanzelovej, že z údajného Daniho Kollára intervencie, tak neváhala a podala na ňo niekoľko trestných oznámení. Nuž moja zlatá, dovtedy sa chodiť v bárom po vodu, až kým sa nerozbije. Tak a títo dvaja čuráci, tak tí už fakt nevedia čo od dobroty. Fifko, akože soráč, ale našiel som len tú fotku, kde máš tú modrú pičovinu na hlave, čo voláš vlasy. Ale to je v pohode. Ja už som robil na Fifka nejaké tie videjka, ale toto ma fakt dojalo a toto som sa musel dať. Dve mentolky sa medzi sebou hádajú, kto má väčšieho pipíka. Podľa kanála Buco, ktorý označím dole v popise, vystrelený barónko natočil storku, kde sa ukazuje, aký je kretén. Samozrejme, nadáva tam opozlo tvojej mame, nadáva tvojej sestre a vykrikuje tam a čo ja viem čo. Buco zverejnil, že to tam malo byť tak, že on tam prišiel k ním, zastavil na kraji cesty, samozrejme na prechode s autom, začal tam po nich vrieskať, ja neviem aké slová, začal si ich tam natáčať a tak ďalej. No a samozrejme tvoja mama si ho akože natáčala tiež, pretože chcela to mať zdokumentované, ako sa vyjadruje na jej adresu a na adresu tvojej sestry. Takže v tom prípade nechápem tie Imiho slova o tom, že neťahaj do toho rodinu. Blázon, však on tam ťaha tvoju rodinu, takže akože on môže a ty nie? No to je trošku blbé. No čo čert nechcel, sa chudinka trošku viacej zamotala v tých komentároch, ktoré tam písala. Myslím tvoju mamu, Fifko. Lebo teraz to vyzerá tak, podľa druhého Bucovho videa, že nie, že barón zaútočil ako prvý, že si ju začal natáčať, ale že tvoja mama si natáčala vlastne baróna ešte predtým. A ty si tú storku uverejňoval, ukazoval si to na svojom profile, jak si vykračuje Imi barón polonahy s cerkou po boku, hej? Ale akože najprv tam ďakuješ niekomu, nejakému chlapcovi za to, že ti to poslal a popri tom sa priznala tvoja mama, že to natočila ona? To mi dajak nesedí. Ale dobre, v porádečku. Snáď sa to vysvetlí. Ja budem rád, keď sa to vysvetlí, ale zatiaľ si na tom troška nahrabem číselka aj ja. Ako je to celé zamotané a velice ma zaujíma, ak toto celé dopadne, ale jednu vec vám poviem určite. Vy dvaja si môžete podať ruky. Myslím s tou mentálnou dispozíciou, ktorú máte. Pretože ty si uvedomuješ, že on tebe robí čísla, on si uvedomuje, že si robí čísla na tebe a tak sa jednoducho bifujete a robíte si srandu. Aspoň ja to tak chápem, lebo toto nemôžete myslieť vážne. Videl som aj tvoje video, Fifko, ktoré si dával, že barón ide na teba podať trestné oznámenie, teda akože, že idete na súd, ne že už trestné oznámenie. Aj ten list písaný AI. Áno, dobre, v poriadku. Fakt som zvedavý, jak toto dopadne, pretože im mu hrozí súd za niekoľko 100 000 eur, čo nakradol. A hovorí sa, že topiaci sa aj slámky chytá, čiže predpokladám, že toto všetko a tento celý beef vlastne vznikol len na tom, aby si on, jak si ty povedal, zarobil. Nič zlom, ale zarábaš aj ty na ňom. Majte sa, vidíme sa.